Čaute ľudia, ja som Date, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes je to z Geometry Dash. Dneska budem hrať nejaké tie základné levely. A možno dohráme i tento tu level, ktorý už 760 pokusov na ňom mám, čo sa ho skúšam dohrať a mám 83%. Začal by som nejak mapekmi. To je asi najhoršia časť v hre, mapeky. Napríklad Alpha, skúsim Sonar. Sonar je jeden z tých najľahších levelov. Čiže ak to pokazím, tak to bude dosť veľký fail. Ten, kto hráva Geometry Dash častejšie a už vie ho hrať, tak vie, že najťažšie levely sú označené ako Demon. A ja som dohral 3 Demon levely a Clubstep je 4. OK. Vlastne Sonar je prerobený prvý level v Geometry Dash. OK, šipočka. Bum. 74%, to bol úplne, že... OK. Vidím, že sú tu gauntlety. Fire Gauntlet mám takmer dohrať, lenže je tu tento posledný level, ktorý vážne je dosť ťažký. Je tu veľa šipočiek a veľa slepých skokov. Lietadielko ťažké. Potom ten koniec. Mám 74. Nepýtajte sa, na čo som to pokazil. OK. Potom je tu ťažké UFO po prvej šipočke, ku ktorému sa len dostať je ťažké. Prvá šipočka. Druhá. Sakra, tam už bolo to UFO. Potom je ich tu o dosť viac. Teraz sú tu listy. Tie sú dosť ťažké. Skip ad. OK, nie, hudbu radšej stiahovať nebudem, nech to nemá autorské práva. Ale keď sa už stiahuje, tak nech sa stiahne. Je dosť ťažký level. 3%. Ak chcete video, kde budem dohrávať tento level, tak dajte veľa lajkov. OK, 8%. To je na Easy Demon dosť dobre. Aspoň pre mňa. Lebo ja som v Geometry Dash dosť veľký noob. Play. OK. Like. Summer Gauntlet. Oh. What? OK. Medium Demon. Tak skúsim. What? OK, mám nahlas hudbu. Trollingu slabšie. Hej, to je dosť ťažké. Dobre, tu sú... O nie, keby tu neboli tieto 2 levely, tak to kľudne dohrám. Tower of
Hell. Kto ma zaujíma Tower of Hell? O nie. O nie. To je na čas. What? Sú náhodné. Ja vždycky, keď umrem, tak je tu iný. OK. Inak, ak chcete tutoriál, ako si zadarmo stiahnuť Geometry Dash, tak dajte veľa lajkov na tomto videu. Candyland. To je náhodne generovaný level. OK, to je celkom zaujímavé. Že vždycky to je moving up. Difficulty easy. OK, poď. Nie. To je jak jedna minihra v Robloxe. To je hrozné. OK, hudbu to má Dash. Kde? Nie, to je boss fight. Asi viem, čo toto bude. Nie. Nie, to je Gear. To je Gear. To je Gear. Nie, Gear nie. Gear nie. Gear nie. Ty vole, nie. To je dosť ťažké. Čo? Tri levely z tohto listu. Som mohol mať 40 gemov. Sa vyplatí, tak ideme na to. Ak chcete video, kde budem robiť veľa týchto, áno, môžete vidieť, že mám percenta na baterke úplne dole. Čiže toto video bude jedno z tých kratších. Myslím, že by mohlo byť jedno z tých zábavnejších. 11%. Mám 13 000 mana orbov. Mal som ich viac, lenže som kúpil totálne kraviny. Coin. Hej. OK, tak tento level je hodne ťažký. Dobre, prevrátená porta. Medúza. Coin. Svinkopter. Robot. Šipočka. Dobre. To som celkom dosť pokašal. Dobre. Skúsim toto. What? Čo sú za levely? Je to auto, čiže... Idem. What the heck? Toto čo je za level? Skúsim nejaké, ktoré nie sú... Dobre, dám tento auto. Z tohto ich budem potrebovať viac ako 3. Hey you. OK. Nice. A o čom to je? 2.1. Vlastne ono je to auto, tak čo tu máš robiť? Aha, ty máš len čakať a otvárať to. What the OK, tak rýchlo otváraj. Toto nie je platformer. To je normálny level. Stučniak, nejaká PET fľaška. Keby to
to tu nepísala tie texty, tak už ich mám 20. 15. To je asi koniec, že? Happy holiday. Holidays. Neviem čítať. Jedna hviezdička, prvý level, koľko ich potrebuješ? 6 more. Čiže ďalší. Mám posledných 10%, čiže toto je posledný level v tomto videu. Nech to stihnem. Dúfam, že je krátky. Poď na 100, na 100. Na 100, na 100, na 100, na 100. $8,000 len to úplne není dobre. 5. Poď na 100. 42, what the... O čom toto je? Nie, dobre. Mám málo percent, čiže na budúce sa budeme venovať tomuto mappeku. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, zvonček a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.